Dobrý deň, ahojte. Ďakujeme krásne za pozvanie. Veríme, že v najbližších 15 minútach vám predstavíme, alebo vás natchneme na tento náš projekt, do ktorého sme sa pustili. Predstavovať sa teda už nebudeme, keď to bolo tak úžasne zvládnuté. Najskôr vám ukážeme, ako fungujú veci, prepojenie športu a vzdelania v zahraničí a potom prejdeme na to, ako sa to snažíme robiť my. Tu na obrázku je Ohio, je futbalový štadión v Ohio. Je tam približne 100 000 ľudí, ktorí prišli pozrieť na univerzitný zápas. Je to obrovská masa ľudí, ktorá cestuje častokrát aj cez polku krajiny, aby prišla podporiť univerzitných študentov v ich zápase. Toto je futbal, ale takisto to funguje v hokeji, v basketbale a iných športoch. Celkovo Amerika je veľmi dobre nastavená na to, že tí už od detstva vlastne deti snívajú o tom, že raz pôjdu na univerzitu, aby mohli za univerzitu hrať nejaký šport a reprezentovať tú univerzitu. Americký futbal je asi najpopulárnejší, čo sa týka športov v Amerike a vidíte to vlastne na tom obrázku. Priemerná návštevnosť je okolo 102 000 ľudí na jeden zápas. Treba podotknúť, že ten šport na univerzitnej úrovni v zahraničí je na dosť vysokej úrovni. Čo sa týka hokeja napríklad, tak 30% hráčov v NHL pochádza práve z americkej univerzitnej súťaže. Čiže, a keď odmyslíme ešte samozrejme, že koľko má NHL zahraničných účastníkov mimo Spojených štátov, tak je to, dá sa povedať, každý druhý človek v NHL. Američan je prešiel predtým nejakým univerzitným systémom, kde hral nejaký šport a potom vlastne išiel tam. Tá úroveň toho športu v Amerike je na veľmi vysokej úrovni. To nie sú žiadni amatéri. Aj keď charakter súťaže je amatérsky, ale to sú naozaj ľudia, ktorí si v budúcnosti môžu aj reálne zarábať tým športom. Hovorím na amatérskej báze, pretože títo hráči nie sú platení. Čiže oni hrajú zadarmo. Vraví sa, že to je last moments of joy, posledné chvíle, kedy si to ten človek užíva a potom to robí už za peniaze. Takže toto je ako taký úvod. Lukáš bol v Amerike v marci, zažil to na vlastnej koži a on vám porozpráva v krátkosti, ako to vyzerá v hokeji. Ďakujem pekne. Dobrý deň prajem. Takže predstavovať ja už nebudem, ako sme to mali na pláne. Čo sa týka toho obrázku, čo vidíte, tak Miňo nejak načrtol, že skrátka takto to funguje nejak v Amerike a my keď niekde toto ukážeme, tak viac menej tí ľudia sa tak na to pozrú, že dobre, to asi nikdy nebude reálne. Ale ono to naozaj reálne je a samozrejme oni to nevybudovali za 5 rokov, my fungujeme 5. rok, ale oni to vybudovali za 80 rokov. Tiež začínali podobným štýlom ako my, dá sa povedať, že z ničoho. Mali len nejaký nápad a nejaký systém, ktorým sa chcú uberať a sa im to podarilo. Ja som mal tú možnosť kvôli, ďakujem mojim priateľom a mojej výbornej priateľke, navštíviť North Dakota. Je to Severná Dakota, je to mužstvo alebo univerzita, ktorá je jedna z najlepších v tomto prepájaní vzdelania a šport. Majú najviac hráčov, poviem príklad, keď už ten hokej spomíname, tak najviac hráčov v NHL, najväčšie percento. Bol to neskutočný zážitok. Majú vlastný zimný štadión za 100 miliónov dolárov, na ktorom trénujú len oni, nikto iný. Mal som tu možnosť byť na zápasoch aj v tréningovom procese a bolo to neuveriteľné, ako tam tí ľudia zmýšľajú a ten pocit toho, keď som vkročil na ten zimný štadión, bol úplne iný, ako keď prídete na nejaký majstrovstvá sveta alebo na extraligu a tak ďalej. Bolo to naozaj neuveriteľné, lebo 12 000 ľudí, vypredané každý zápas, lístok nás stal viacej než na NHL a ten dojem toho, to bolo slušnosť, pokora, rešpekt z toho zápasu, to bolo niečo neuveriteľné. No a ja si myslím, že určite sa nám podarí časom aj nám takéto niečo a tam skrátka nejde o ten šport, ale ide o to, že tým chalanom sa dáva možnosť na výber, áno, že nejdu len idem hrať hokej a potom uvidím, že nechám to na náhodu, hej. Takže verím, že toto sa podarí aj nám, no a budeme robiť všetko pre to, no. My sme začali pred 4 rokmi, ako spomínam, možno podobne ako oni pred 80-timi, bez ničoho, bez peňazí,
bez podpory možno nás podporovali naši najbližší a jediný človek, asi pán rektor tejto univerzity, za čo mu je veľká vďaka, pretože bez neho by to asi nebolo možné, aby to vzniklo. A ak si predstavíte, vznikli sme len tak, naozaj, že bez jedného eura. Nemali sme šatňu, chalani si svoje výstroje brali na intraky, takže viete si predstaviť ten smrad z tých výstrojí. Ale skrátka obetovali to a my sme boli taká banda nadšencov, ktorá skrátka chcela ukázať, že sa to dá. Hej. Všade, kde sme prišli, viac menej nám neverili a mysleli si, že ak vydržíme, tak vydržíme jednu sezónu. Vstupujeme do 5. sezóny UHL, stali sme sa majstrami, to určite premostí Miňo, že prečo, ako sme sa tam dostali. Ale nie ide len o ten titul, ale ide o to, že my sme dokázali vrátiť chlapcov, ktorí nenávideli ten šport a vrátili sa do toho športu cez univerzitu. Takže zaujímavé to je to, že tí ľudia nám peniaze dali nie na základe toho projektu, lebo tiež nevedeli, do čoho ideme, ale väčšinou tie peniaze nám dali tí ľudia, pretože videli naše nadšenie. My sme mali len nadšenie a verili sme, že to pôjde. A my sme sa naozaj videli tam, kde sme teraz. Pred 4 rokmi tak sme sa tam videli a sme tu. A verím, že tak, ako ste videli ten štadión, že budeme zase možno 10 rokov mať vlastný štadión, čo je náš plán, a že sa k tomu dostaneme. Čiže to bola situácia pred 4 rokmi. Predtým sme si prešli toto obdobie 4 rokov, mám pocit, ako keby trvalo minimálne 10. Je to neuveriteľné, vlastne z ničoho vzrástlo niečo. Podarilo sa nám minulý rok vyhrať a vždy je to o tom v hokeji alebo v akomkoľvek športe, že chcete byť najlepší, chcete vyhrávať, ale čo je špeciálne v univerzitnom športe je to, že ten univerzitný šport dbá aj na to vzdelanie a vlastne preto aj taká téma dnešnej prednášky. Ja len, aby ste teda chápali to prepojenie rok 2014, 2015 a 2017, 2018. Na začiatku sme boli traja ľudia, proste pozbieraných pár hráčov. V uplynulej sezóne pracovalo s nami viac ako 20 ľudí, dobrovoľníkov. Veci sme už nerobili náhodne, ale sme to dôkladne plánovali. Prenášali sme teoretické poznatky aj zo školy, či už v tréningovom procese, alebo v plánovaní, v manažmente. To všetko zo školy sme prenášali do riadenia športového klubu. Vznikli zaujímavé projekty, ktoré pomáhajú šíriť dobré meno univerzity, mesta. Pomáhame, veľmi intenzívne spolupracujeme so Svetielkom nádeje, ktorým sa snažíme pomôcť, ako len vieme, a cestujeme po celom svete. Zajtra ráno o 5. odchádzame do Ruska na 10 dňový turnaj hrať proti najlepším tímom z Ruska a z Ameriky, takže je to veľmi zaujímavé a za všetkým sú ľudia. Ľudia, ktorí sú ochotní pomôcť tejto myšlienke, ktorí sa vďaka tomu, že pracujú spolu s nami, rozvíjajú a tým pádom pomáhajú aj rásť nášmu klubu. No a jednou z takýchto skupín ľudí sú hráči. A čo to dáva im, to vám predstaví Lukáš. Tak môžete vidieť nejaké také 4 body, od ktorých sa my odrážame a je to vzdelanie, šport, disciplína, príležitosti. Samozrejme je tam o mnoho viacej faktorov a bodov, ale ak sa pozrieme na to vzdelanie, tak ak by som vám tomu krátko si mal vysvetliť, sú hráči, ktorí skrátka chcú študovať, ale musia si vybrať. Buď idú na školu a nemôžu hrať hokej, nemôžu hrať profesionálny hokej. Ak to vieme, ak to môžeme nazvať, že to je profesionálny hokej, lebo pre mňa, samozrejme nechcem to dehonestovať, ale není profesionálny hráč, ktorý hrá možno niektorých klubov na Slovensku za 1000 eur. Takže on si vybere tú cestu a tým pádom nemôže študovať, lebo nedá sa to stíhať, tie nároky na nich sú veľmi veľké a nestíhajú to. Potom sú chlapci, ktorí chcú študovať, takže idú a my im dávame tú možnosť, ale potom sú hráči, ktorým tá možnosť nebola, áno, daná pred pár rokmi, skončili 20 rokoch a skrátka ten šport museli zanechať, išli len študovať a my práve, že sme naštartovali niečo nové. Môžu prísť do školy a môžu hrať aj hokej na vysokej úrovni, pretože my viac menej fungujeme na prvoligovej úrovni, minimálne. Každý rokom rastieme, takže dali sme im teraz ďalšie dve možnosti, poď aj študovať, poď hrať hokej a uvidíš. S tým samozrejme prichádza nejaká disciplína, pretože vieme ako funguje študentský život, čo si myslím, že je samozrejme dobré a aj to k tomu patrí, ale všetko má svoje hranice a my im tie hranice dávame, pretože tí hráči musia absolvovať každý deň tréning, to nie je len hodina na lade, ale keď príde skorej, máme nejakú rozcvičku a tak ďalej, takže sú to 3 hodiny minimálne denne, plus zápasy, plus sa musia
zúčastňovať aktivít pre komunitu, ako sme, ako tu Miňo spomínal, Svetielko nádeje, poviem príklad Medzinárodný deň žien, keď máme, rozdávame kvetiny na námestí a tak ďalej. A toto všetko tým chalanom chceme ukazovať, lebo nie je to len o hokeji. Ten hokej, to je naozaj jeden nástroj na to. No a potom sú tie príležitosti. Nemusíme si klamať, možno sa málo o tom hovorí, ale tí hráči, ktorí hrajú len profesionálny hokej, a to nehovorím len tu, ale aj v Amerike, ktorí sú naozaj veľmi dobre platení, tak skončia 35 rokov a zistia, že nevedia sa začleniť do života. Možno rok, dva si chodia zahrať skôž a podobné veci, ale naozaj o dva roky zistí, že on nemá čo robiť. Ano. Preto tá Amerika je úplne ďalej a snažia sa dozdelávať tých ľudí, ale tí, ktorí prešli univerzitným systémom, vedia, že o nich je už postarané a viac menej nie je problém. Bohužiaľ je to tak, že po tých kariérach tí hráči spáchajú samovraždy a tak ďalej a práve toto je jeden nástroj, ktorý by mohol tomu predísť a dávame im príležitosti. Áno, on si zahrá hokej, verím, že po hokeji na univerzite si ešte môže vybrať, buď bude pokračovať hokeji, alebo už pôjde za svojou prácou. My máme veľa hráčov, ktorých keď sa redaktori pýtajú, tak keď sa ich opýtajú, čo chcú robiť po škole, tak 80% z nich povie, že on si chce užiť univerzitný hokej a potom chce ísť do práce to, čo študuje. Takže to je úžasné. Áno. Samozrejme, niekto má to chcenie ešte hrať hokej. Verím, že už budeme na takej úrovni, že budeme my ten odrazový mostík, tak ako je to v Amerike, že 33% hráčov je naozaj v NHL práve z univerzít. Ale sú tam iné podstatné veci a nie je to len ten hokej, takže a to nás naplňa a to nás stále ženie vpred. Takže no a Miňo, asi vám povie o ďalších ľudí, ktorí nie je to len hokejisti. Druhá skupina ľudí sú dobrovoľníci na žiadačný tým a to je skupina ľudí, ktorých častokrát bežný fanúšik alebo divák ani nevidí, lebo oni nie sú na lade, ale sú to nesmierne dôležití ľudia už len z toho pohľadu, že zabezpečujú vlastne chod toho klubu. Tým, keď sme boli na začiatku, sme boli traja, naše kapacity boli obmedzené. My sme vedeli, že chceme raz a potrebovali sme priberať k sebe ďalších nadšencov, ktorí nám to pomôžu posunúť ďalej. Títo naši dobrovoľníci aj ešte viacej ako na fotke, nie všetci boli na fotení. Sú to všetko ľudia, buď ktorí sú študenti Univerzity Mateja Bela, ale respektíve iba študenti, nielen z UMBčky, alebo sú to už aj absolventi Univerzity Mateja Bela, ktorí boli pri nás v priebehu tých 4 rokov a veľmi sa im páči a pomáhajú nám ešte aj popri zamestnaní. Toto sú ľudia, ktorí sú vzdelaní, majú v hlave, chcú pomáhať ako dobrovoľníci, rozvíja túto myšlienku. Zároveň, keďže my ich neplatíme a nemáme z čoho, takisto ako hráčov neplatíme, tak ani dobrovoľníkov. Títo ale na oplátku získavajú u nás prax, získavajú možnosť robiť na veciach v športovom klube, ktorým by sa možno v živote nedostali. A je to predovšetkým o zábave. Tí ľudia, my naozaj radšej vezmeme ľudí, ktorí chcú a nevedia, ako takých, čo vedia a nechcú, pretože my si vždy vieme tých ľudí naučiť, čo potrebujeme a pre nás je dôležité to, aby to robili radi, pomáhali radi a aby ich to bavilo. Takže veľká vďaka týmto ľuďom, ktorí pomáhajú a tým pádom si aj tým pádom si to užívajú počas školy alebo aj po škole a ešte sa aj nejak naberajú skúsenosti ďalšie. No a na záver asi len toľko, že hokej je iba nástroj, v budúcnosti to môže byť aj iný šport. Hokej, nástroj, tie víťazstva, to je iba cesta. My sa snažíme rozvíjať v tých ľuďoch taký ten patriotizmus, ale v tom dobrom slova zmysle. Pre nás sú dôležité tie tri písmenka, ktoré reprezentujeme, ktoré máme na drese a to je vlastne Univerzita Mateja Bela. Toto je pre nás kľúčové a budeme radi, keď od nás budú odchádzať ľudia, ktorí sú vzdelaní, a vedia, čo chcú robiť a nestratia sa v živote. No a na úplný záver sa vrátim ešte tej Dakote. Ja naozaj verím, alebo my veríme, že taký ako ja som mal pocit tam, keď som prišiel, že budú mať aj ľudia, tí, ktorí budú chodiť na naše zápasy a časom sa k tomu dostaneme, je naozaj. A ja keď som tam prišiel, tak viac menej som sa trošku aj rozplakal z toho normálne, z toho pocitu zimomriavky som mal. Tak ja verím, že aj my toto docielíme. No a pre nás, alebo pre mňa, ja to vždy hovorím, EUHL ako také, ja si myslím, že to je jeden z najlepších projektov, ktorý vznikol v športe v Európe za posledných 20 rokov. A naozaj je to veľká príležitosť a verím, že hokej bude len také prvé zrkadlo pre ostatné športy, pretože si myslím, že takto v Európe by mohol fungovať nielen hokej, ale basketbal,
futbal a ďalšie športy, takže verím, že my budeme ten taký odrazový mostík a verím, že sa to podarí po celej Európe roztiahnuť a budeme kopírovať to vynikajúce, čo vzniklo v Amerike a verím, že to bude mať takú úroveň. Takže ďakujeme veľmi pekne.